No, chlapci. Však dá sa nahrávať aj ty? Ste ready, páni, hej? Ty nie si? Ty si dával nahrávať? No. Takže, Počkajte, až tu nie som ready. Tak. naše krédo je mladí rastú starí. Aby naše piesne boli v dostupnejšej forme pre slovenský národ, rozhodli sme sa, že to tak doslovne sa pokúsime preložiť. Povedal, že padá na kúsky, bojujúc chlapec a muž. Nad jeho ramenom bola sloboda, ale vedomie zviazalo jeho ruky. Pripojená mladosť bola jeho odlíšením, ale teraz je zákaz na dosah. A tak hnaný jeho strachom zo slabosti, to je jeho kľúč k porozumeniu. Tak ďaleko v ďalekej krajine, tam je boj medzi chlapcom a mužom. Vidže svetlo cez otvorené dvere, sadni a pozri, ako mladí rastú starí. Obchodujúc miesta v kruhu, otoč pohár, vypluj piesok. Pravia, že čas môže spraviť rozdiel, ale vek ťa nespraví mužom. Ďaleko v ďalekej krajine tam je boj medzi chlapcom a mužom. Tak ďaleko, neviem. Pozri na svetlo cez otvorené dvere, sadni a pozri, ako mladí rastú starí. Taký mladý a prefúkaný. Taký mladý a prefúkaný. Taký mladý a prefúknutý. Pozri sa teraz. A chlapec je oslabený. Sleduj ho miznúť. Sleduj ho miznúť preč. Ohní sa a chlapec je porazený. Je toto cesta? Toto je cesta. Tak ďaleko, v ďalekej krajine. Tam je boj medzi chlapcom a mužom. Vidže svetlo cez otvorené dvere. Sadni a kúkaj, jak mladý starnú. Mladí rastú starí. Ideme ďalej. Mladý, rastú starý. Raz, dva, Potápáreň. Trhať preč. Ja trhám preč. Kúsky padajú a ja ich neviem vidieť zostať. Ty utekáš preč. Rýchlejšie a rýchlejšie. Nemôžeš sa zdať, aby si odišiel. Stavka! Verím, že je dôvod. Otázky neodpovedané, ale ja proste nič nevidím. Hej, ja som v tebe. Tak mi povedz, ako sa cítiš a aké tvoje cíti k tebe, ako sa cítim. Ja sa nestarám o nič, len o seba. Ja sa nestarám o nič. Ja sa nestarám o nič, len o seba. Ja sa nestarám o nič. Skutočne toto chcem. Niekedy straším sám seba a neviem to ísť nechať preč. Vieš tomu veriť. Všetko sa deje pre dôvody, ktoré proste nepoznám. Stále mám blues. Bývalo ľahké dať moje srdce preč. Ale našiel som ťažšiu cestu. Tam je cena, ktorú musíš zaplatiť. Našiel som, že láska bola žiadny môj priateľ. Mal som to vedieť čas po čase. Tak dávno, to bolo tak dávno. A
ale stále mám blues pre teba. Bolo také ľahké padnúť znova do lásky. Ale našiel som ťažšiu cestu. To je cesta, ktorá vedie do bolesti. Našiel som, že láska bola viacej ako len hra, ktorú hráš, aby si vyhral. Ale rovnako strácaš. Dávno, to bolo tak dávno. A stále mám pre teba modrú farbu. Tak veľa rokov, odkedy som videl tvoju tvár, tu v mojom srdci tam je prázdne miesto, kde si bývala. Vezmeš smrteľníka a položíš ho do kontroly. Sleduj ho stať sa Boh. Sleduj ľudské hlavy sa kotúľať a kotúľať a kotúľať. Tak ako Kristáš viedol Kristy cez ulice. Tančíme ako marionetky, voniať sa do symfónie deštrukcie. Konajúc ako robot. Jeho kolový mozog hrdzavie. Snažíš sa namadať tomu puls, predtým ako hlava exploduje. Zem sa začne triasť. Zemské mocnosti rúcať. Volám po nebesiach. A mierumilovný muž stojí vysoký. Niklový zadok. Hrdina. Som tak vysoko, že môžem počuť nebesia. Som tak svetovaný, že počujem nebesia. Ale nebesia nie. Nebesia ma nepočujú. A pravia, že hrdina by nás mohol zachrániť. A ja tu nebudem stáť a čakať. Budem sa držať krídel orlov a sledovať, ako letia preč. Niekto mi povedal, že láska by nás všetkých zachránila, ale ako to môže byť? Pozrite, čo nám láska spravila. Svet plný zabíjania a prelievania krvi. Taký svet nikdy neprišiel. A teraz, že ten svet ešte nekončí, je to láska, čo vám posielam. A to nie je láska a hrdinu. A to je, prečo sa bojím, prečo to nebude fungovať. A sledujú nás, ako letíme preč. Ty obneš moje prírodné emócie. Ty ma robíš cítiť sa ako špina. Aj som zranený. A keď začnem toto, neviem čo je, bežím risk stratiť ťa, a to je horšie. Vždy padať v láske s niekým, vždy padať v láske s niekým. Vždy padať v láske s niekým. Nemal by si padať s niekým v láske. Neviem vidieť veľa z budúcnosti, pokiaľ nenájdeme preč, na čo sa sťažovať. Taká hanba. Nebudeme dokopy oveľa vyššie, pokiaľ si neuvedomíme, že sme rovnakí.
ZZ vrch. Ostro oblečený muž. Čisté tričko. Nové topánky. Ani neviem, kam idem. Hodvábny oblek, čierna kravata a nepotrebujem dôvod prečo. Oni bežia ako rýchlo len dokážu, lebo každé dievča je šalené o ostro oblečenom mužovi. Zlaté hodinky, diamantový prsteň. A ja nemeškám ani jednu vec. Toto neviem, že? A keď sa vykročím von, ja budem ti tam vnútri. A oni bežia proste ako rýchlo dokážu, lebo každé dievča je šialené o ostro oblečenom mužovi. Horný plášť, horná čiapka. No, ja sa neobávam, lebo moja peňaženka je tučná. Čierne okuliare, biele rukavice. Vyzerám ostro, na lásku. Tak toto bol umelecký prednes Michala Meliška. Dopomoc Samuel Taban. A zvyšok Samuel Hajník. Jedna pesnička.